Prajem všetkým pekný večer. Moje meno je William Husár a v súčasnosti pracujem ako software architekt som Skype. Dnešná prednáška, ako už bolo povedané, bude v podstate o nových možnostiach, o virtualizácii. Slajdy budú po anglicky a ja budem hovoriť po slovensky. Tak, čo si prejdeme? Začnem tým, že ako predstavím ten klasický prístup, aký viac menej používame teraz, jeho nevýhody, naše požiadavky, aké máme do budúcna. Potom predstavím tie technológie, ktoré by ho mohli naplniť tie požiadavky. A v závere v podstate tie technológie ako spojím a skúsim ukázať, ako fungujú dohromady. Nepôjdem príliš do technických detailov, lebo tie si v podstate všetci môžete nájsť. Je to skôr taký proof of concept a ešte je tam strašne veľa vecí, ktoré treba doriešiť, ako je napríklad networking a tak ďalej. Tá prednáška je skôr o novom prístupe alebo o zmene myslenia pri virtualizácii. A samozrejme to riešenie, ktoré tu ukážem, nie je univerzálne a vždy viac menej tie požiadavky by mali určovať, aké bude to riešenie. Čiže napríklad, ak máte takú aplikáciu, ktorá je jedna aplikácia, tak toto riešenie určite nebude pre vás. No, začnem hneď takým klasickým prístupom, skúsim to popísať, čo tu vidíte. Máme aplikáciu, PHP-kovskú aplikáciu, ktorá používa Memcache a ešte pred ňou je Varnish ako load balancer a zároveň ako reverse proxy. No, ako vidíme tu, červený obdĺžnik symbolizuje fyzický server, zelený obdĺžnik symbolizuje ako operačný systém, server na úrovni operačného systému, modré sú v podstate binárky, biele sú samostatné aplikácie, táto fialová symbolizuje prostredie a tá úplne ružová symbolizuje datacentrum. Čiže vidíme, že máme jeden load balancer a 3 servery, na ktorých beží 5 aplikácií. A všetky tie web servery sa pripájajú k 2 instanciám Memcache. Aké sú nevýhody tohto riešenia? V podstate servery hardwareové sú spojené so svojím účelom. Čiže máme samostatný server, ktorý je určený na Memcache, máme samostatný server, ktorý je určený na Apache a PHP a potom tam máme samostatný server, ktorý je určený len ako Varnish. A to znamená, že keď chcete scalovať túto aplikáciu, tak v podstate podľa toho, čo chcete scalovať, tak potrebujete vždy nový fyzický server. Toto je samozrejme problém, aj keď chcete vytvárať nové prostredia a chcete ich vytvárať rýchlo. Pretože keď chcete vytvárať nové prostredia, tak viac menej potrebujete nové fyzické servery a minimálne v takom počte, koľko druhov tých serverov máte. Čiže v tomto prípade by sme potrebovali minimálne 3 na jedno prostredie. Ďalšia nevýhoda je, že v podstate je to in-house infrastructure. Čo znamená, že ak máte trafik, ktorý je špecifický tým, že je najväčší také 2-3 dní do roka, tak a je niekoľkonásobne najvyšší v porovnaní s normálnym rokom, tak potrebujete byť pripravení v podstate na tie 3 dní a zvyšok roka sa tá infraštruktúra viac menej fláka. Ďalšia nevýhoda je, že tie aplikácie zdieľajú jeden server. Čo jednak prináša závislosti, napríklad ak máte rôzne aplikácie, ktoré potrebujú rôzne verzie PHP, tak v podstate viac menej potrebujete nový druh servera.
V našom prípade tam bol ešte problém s vývojárskym prostredím, pretože nemáme lokálne vývojárske prostredia, ktoré bolo viac menej postavené trochu inak a spôsoboval to rozdiely pri tých prostrediach, čo není veľmi žiaduce. A ešte v súvislosti s tým PHPčkom a s tým Apačom, v prípade, že chcete napríklad upgradenúť nejaké knižnice, tak dochádza k celkom dobrému dependency hell a viac menej tie upgrady sa radšej nerobia, alebo sa robia veľmi málo. A posledná vec, nie je tam žiadny service discovery, čiže vy aj keď pridáte nejaký nový server, tak viac menej manuálne musíte, napríklad pridali by sme nový web server, tak manuálne by sme museli nastaviť load balancer, aby začal používať aj tento nový web server. No a aké sú viac menej boli naše požiadavky? Menej fyzických zdrojov, veľmi rýchly build nových prostredí, automatická skalabilita tých aplikácií, čo znamená, sleduje sa taká metrika, napríklad traffic, a ako náhle dosiahne takú úroveň, tak sa pridajú nové servery. Taktiež sme sa chceli zbaviť toho, aby sme nemuseli rozlišovať datacentrum. V podstate, aby datacentra ako také boli transparentné z pohľadu tých aplikácií, aby sme mali lokálne vývojové prostredie, minimálne rozdiely medzi tými prostrediami, minimálny downtime v prípade upgradeov a v podstate aj, aby tie servery, ktoré ležia pod tým, sa automaticky scalovali. A v podstate ešte na záver sme chceli, aby sme mali možnosť hybrid cloudu, čo znamená, aby časť tej infraštruktúry sme mali stále u seba a v prípade tých ťažkých dní sme mohli buď využiť Amazon alebo niečo podobné. No a teraz začnem stručne predstavím niektoré tie technológie. Kto už pracoval s Dockerom, nech zdvihne ruku. OK. Čiže čo je Docker? V skratke, Docker je kontajnerová virtualizácia na Linuxe, ktorá, ako vidíte na týchto dvoch diagramoch, keď to porovnáte s klasickou virtual machine, tak máte tam hypervisor a máte tam operačný systém v podstate v každej tej virtuálke, ktorú nad tým vytvoríte. V Dockeri v podstate máte jeden operačný systém a samostatné kontajnery zdieľajú zdroje s tým serverom, na ktorom sú, ale každá má samostatný strom. Každá má jednak samostatný file systém a má aj samostatný strom procesov. Čiže tvári sa, ako keby bola izolovaná. CoreOS je relatívne nový, možno 1-2 roky, operačný systém, ktorý bol navrhnutý na beh v podstate virtuálnej infraštruktúry. Niektoré jeho vlastnosti sú, že má minimálne systémové nároky. V podstate nie je určený na to, aby ste na ten CoreOS inštalovali Apache alebo neviem čo, ale v podstate je určený k tomu, len aby sa na ňom spúšťali tie kontajnery. Je robený tak, že má v podstate nulovú zero downtime upgrade strategy, čo znamená, že keď máte tých serverov veľa, tak on vie robiť to, že upgradeuje, že jeden vyberie z toho poolu, zupgradeuje ho a potom ho tam vráti. Tým pádom vôbec nemusíte, je tam nulový downtime. V súčasnosti ho už podporuje väčšina providerov a jeho základné aplikácie, ktoré používa k chodu, sú systemd, čo je v podstate manažér procesov, etcd, Fleet a Docker. Jednotlivé tie časti teraz predstavím, čo robia.
etcd je z technického hľadiska je to jednoduchý storage na v podstate key value storage a z pohľadu CoreOS je to akýsi backend, ktorý umožňuje tie jednotlivé hosty, na ktorých máte ten CoreOS, spájať do jedného klastru. V podstate on používa ten etcd, aby ten CoreOS sa mohol javiť z vášho pohľadu ako jeden klaster. Bez toho, či tam máte jeden host, alebo ich tam máte 500. A takisto sa používa na Service Discovery, čo znamená, že sú v ňom uložené aktuálne adresy jednotlivých tých serverov. Ako vlastne on dokáže, ako to etcd medzi tými jednotlivými hostami komunikuje, sú dve možnosti. Jedna možnosť je, že je to cez takú ďalšiu službu, ktorá vám vygeneruje taký token a ten tie hosty zdieľajú a tým vedia, že patria k sebe. Alebo je to druhá možnosť, že dedikujete jeden stroj, ktorý bude ten hlavný a ostatné sa k nemu pripájajú. A potom sú tam samozrejme ešte možné kombinácie týchto dvoch prístupov, keď už je fakt tá záťaž veľká. Že sa vie spraviť napríklad spraviť klaster, dajme tomu 4 takéto stroje spojíte a tie ostatné, dajme tomu 200, bude komunikovať s tými 4, čo znamená, že keď vám jeden vypadne alebo 2, stále to bude v poriadku. Docker v CoreOS, v podstate CoreOS bol priamo vyvinutý aj pre Docker, aj keď v súčasnosti už samotný tým CoreOS pracuje na alternatíve pre Docker, pretože sú tam určité security issues. Updateuje sa automaticky a má automatický networking. Fleet. Toto už je tá zaujímavejšia časť. S pomocou Fleetu, ktorý na svoju prevádzku používa práve etcd, môžete ten váš klaster brať ako v podstate jedno prostredie, ktoré máte. Hej, vy mu poviete, spusti mi jeden load balancer a už vás nezaujíma v podstate, kde bude bežať ten load balancer. Hej, alebo poviete, spusti mi 6 API serverov a on už zariadí, že ich v podstate rozdistribuje po tých naozaj fyzických serveroch. Čo je možno dobre spomenúť, je možné, že niektoré tie servery, napríklad Memcache bude potrebovať stroj fakt s veľkou rámkou. Alebo, neviem, databázy budú potrebovať veľa CPUčiek. V tomto prípade vy môžete tým jednotlivým hostom zadefinovať napríklad, že tento má veľkú rámku a potom tým jednotlivým servisám povedať, že ty môžeš ísť len na server, ktorý má jednu rámku. Alebo tiež im môžete dať pravidlá, napríklad, že nemôže byť na jednom serveri aj load balancer, aj API server. A tým, že sa definujú tieto pravidlá, tak už o nič ďalej sa nestaráte. A takisto v prípade, že napríklad jeden ten host padne z nejakého dôvodu, Fleet automaticky nájde iné vhodné miesto, kde ho presunie. A tiež pri tých upgradeoch vlastne funguje to tak, že Fleet vezme všetky aktívne tie servery z toho hostu, ktorý chce upgradeovať, presunie ich niekde inde, zupgradeuje ten server a vráti ich tam. No, toto som už povedal. Čo je confd? Confd je konfiguračný nástroj, ktorý v podstate aktualizuje konfiguráciu tých jednotlivých serverov podľa potreby. Čo to v praxi znamená? Mám load balancer, Varnish, a pod ním mám 4 web servery. Keď ja pridám nový web server, pošlem jeho adresu a port do etcd a confd
neustále kontroluje etcd, či tam pribudol alebo odbudol jeden záznam. A ak pribudol, tak upraví sám tú konfiguráciu varnišu a reštartuje ten varniš. A keď nejaký odbudne, tak zase upraví tú konfiguráciu, odobere ho stade a reštartuje ten varniš. No. A tu je v podstate tá istá aplikácia, čo sme mali na začiatku, je tu ako by bežala pomocou CoreOS. Aké sú tie rozdiely? Tak už tu nevidíme žiadne fyzické servery, lebo tie už sú pre nás transparentné a je nám úplne jedno, čo je pod tým. Vidíme, že už máme len taký CoreOS cluster. A ďalej máme každú tú aplikáciu. No. Ten hlavný rozdiel je v tom, že už nevnímame tú infraštruktúru z pohľadu serverov, ale vnímame ju z pohľadu servis. Ako sú systemd servisy. To sú klasické Unixové servisy. A ovládame ju pomocou tých. Čiže už tá infraštruktúra pod tým nás vôbec nezaujíma. Každá tá servisa ako taká môže mať ešte pod sebou, môže spúšťať buď jeden Docker, alebo ich môže spúšťať viac, podľa toho, ako je to navrhnuté. A každý ten Docker spúšťa maximálne jednu tú aplikáciu. Máme samostatný Docker pre Apache, samostatný pre PHP a samostatný pre aplikáciu, kde je len ten zdrojový kód, ktorý vlastne tieto dva zdieľajú. Tieto tri kontajnery sú medzi sebou prepojené a tieto dva zdieľajú tie dáta stadeto. Ďalší rozdiel je v tom, že tieto prepojenia medzi jednotlivými tými aplikáciami už sú automatické. Už to nie je o tom, že pridáte ďalšiu instanciu tej aplikácie a musíte niečo robiť. A tu je zo pár príkladov, ako môže vyzerať tá infraštruktúra pod tým. Toto je asi najjednoduchší, že máme normálne na fyzických mašinách tie CoreOS hosty. Ďalšia možnosť je že tam máme taký VMware a v ňom máme virtuálne tie CoreOS hosty. A ďalšia možnosť je úplne jednoduchá, že máme background a v ňom máme jeden ten host, ale z pohľadu tej aplikácie sú všetky tieto tri spôsoby v podstate rovnaké. No ešte tie rozdiely, ešte v podstate čo som nespomenul je, že tie kontajnery sú špecifické pre tú aplikáciu, čo znamená, že môžeme mať jednu aplikáciu, ktorá beží na PHP 5.5, jednu na PHP 5.6 a veľmi jednoducho môžeme pridávať nové typy tých aplikácií. Môžeme pridať nový RabbitMQ bez toho, aby sme museli riešiť špeciálny server pre RabbitMQ napríklad. Dobre. Tu je ešte raz popísaný to Service Discovery. Čiže máme jednu instanciu tej danej aplikácie. Teraz pridáme druhú a stane sa to. Pošle sa IPčka a port do etcd. Confd stále pooluje etcd pre zmeny. Nájde zmenu, updateuje varnišovskú konfiguráciu, reštartuje varniš a tým pádom varniš má nové spojenie a už používa dva backendy. No, má to aj svoje nevýhody. Je to v podstate veľmi nová technológia a ťažko povedať, či už bola fakt overená pod relatívne veľkou záťažou. Sú tam určité problémy so sieťou. Je to napríklad dané tým, že každý ten fyzický host je limitovaný počtom portov a v podstate treba si spraviť systém v tom, ako budú tie porty priraďované.
ale aj na to je napríklad nástroj, ktorý každému tomu hostu vytvorí vlastný subnet. A čo je možno nevýhoda, je, že je to úplne iný prístup a tá learning curve je dosť strmá. Alternatívy. V podstate môže sa použiť z pohľadu virtualizácie aj klasický prístup s hypervizorom, z VMware, prípadne platform as a service, čo má napríklad Amazon, Azure, Platform SH, ale v týchto prípadoch ste viac menej limitovaní tými možnosťami, ktoré vám títo providery poskytnú. Demo nebude. Tak, to je všetko a prípadne, ak máte také otázky. Tak, nějaké otázky? Si říkali, to je průhod koncept, takže asi to ještě nepoužíváte v produkci nikde. Nie. A jak plánujete používat databázy, nebo řešit změny v databázi, migrace databázy, změny schématu? A no, hlavně tohle. No, tak databázy ako také v podstate môžu bežať týmto istým spôsobom. Tá storage ako taká môže byť persistentná medzi tými kontajnerami. Čiže tá storage môže byť niekde úplne inde a je len namountovaná do tých kontajnerov. Čiže z pohľadu databázy sa keby nič nemení. V porovnaní s tým súčasným spôsobom. Ale ako riešime ich v podstate normálne, riešime ich migráciami v podstate. Šlo spíš o to, že když budeš deployovat nový release a bude třeba provést nějaké migrace v databázi, aha, tak... jasné. Jo. Tak to môžeš spraviť tak, že ty si zároveň pripravíš servisy s tou novou verziou tej aplikácie, ale ešte o nich varnish ešte nebudú vo varniši. A ako náhle zmigruješ databázu, tak ich v podstate behom sekundy prepneš. Akože to je skôr na zložitejšie riešenie, aby to vyriešiť, aby bolo to úplne bez... A skôr sa to snažíme riešiť v tých migráciách, aby tie migrácie boli také, že tam nebol problém z pohľadu aplikácie. Já jsem se chtěl zeptat, asi zmiňovalo se, že ten CoreOS jak kdyby počítá s tím, že nahradí Docker. Nebo prostě, že tam jsou nějaké, nebo prostě, že se snaží vytvořit svoji alternativní jako řešení. A tak jsem se právě chtěl zeptat, na koho sadí? Protože kdo teda nakonec, jako, jak jsou ty velké týmy, kdo podporuje ten Docker, kdo dělá ten CoreOS, nebo prostě na koho teďka vsadí, protože ono se to jako strašně mění. A co jsme třeba dělali před měsícem, tak oni to změní pod rukama. A třeba ty nástroje, co ten CoreOS jak kdyby tady nabízí, tak vlastně vytváří i Docker, že? Nějaký svoje řešení. Tak kdyby prostě podle čeho jste se třeba rozhodli pro ten CoreOS? Proč třeba ho zvolit, proč ne ty nástroje od Dockeru a nebo tu infrastrukturu kolem toho Dockeru, tak to by mě zajímalo. No, čo v podstate pripravuje CoreOS je ich verzia kontajnerizácie, volá sa to, že Rocket. A CoreOS ako taký nechce nahradiť úplne Docker, respektíve to, čo robí Docker a to, čo robí CoreOS, je odlišné. Docker len používa CoreOS na tie kontajnery. A ťažko povedať, že na koho vsadiť, pretože ten Rocket je ešte úplne len taká alfa fáza a asi momentálne by som išiel skôr s Dockerom. Tam ten prechod potom si nemyslím, že bude taký náročný.